Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dovoľte mi, aby som vás privítala na tlačovej konferencii na letisku Slovenska v Bratislave a zároveň privítala našich hostí z leteckej spoločnosti Wizz Air, konkrétne je tu na Europeeda výkonný riaditeľ Wizz Air Malta, Andreáš Sabo, obchodný riaditeľ pre strednú a východnú Európu a stredný východ spoločnosti Wizz Air, Olivia Gogovou, komunikačná manažérka spoločnosti Wizz Air a Dušan Novota, predsa predstavenstva a generálny riaditeľ konferencie zásadný rozvoj na letisku Bratislava. A nech sa páči, pán Mamu. Tlačová konferencia bude zložená v slovenským do angličtiny, tak ako sme niekedy ďalšie otázky. Dear members of the press, good morning. Dear partners and colleagues from the Bratislava airport team. It's a pleasure and an honor to be here today. As introduced by the team, I'm representing the Wizz Air group here with the pride and honor to bring some exciting news for Slovakia, some exciting news for Bratislava, and some exciting news for our group, obviously. I would try to introduce you a bit of who we are, and together with my colleague Andras, we're going to show you basically some very short-term plans that the group has for Bratislava, which I hope will be of your great interest. So as you can see, Wizz Air today is a pan-European group which has become, despite its young age at 21 years, a powerhouse in the European sector, in the European ULCC market. We are currently flying a total fleet of 240 aircraft, which places us as one of the biggest airlines already in the continent. We, as you can see, have carried more than 60 million passengers last year. This is something that's been happening constantly over the years, and you will see that our trajectory in terms of growth is extremely ambitious, is extremely strong. And we now operate 33 different bases in 16 different countries. And maybe by the end of this presentation, this number will have changed. I forgot about the translation. I'm so sorry. Yeah. It's fast Bratislavský tím je pre mňa cťou, že tu môžem byť dnes s vami a že predstavujem našu spoločnosť Wizz Air a robím to naozaj s veľkou hrdosťou a cťou. Myslím si, že vám prinášam ako pre Slovensko, Bratislave, pre toto letisko, ale aj našu spoločnosť veľmi potešujúce správy. Rýchlo by som vám predstavil, kto sme my, to je naša skupina. Spoločne s mojim kolegom Andreášom vám predstavíme naše plány pre Bratislavu a rád by som teda ukázal, ako vidíte, sme jednou z paneurópskych liniek, pôsobíme na trhu relatívne málo, 21 rokov, ale napriek tomu sme jednou z najväčších spoločností v Európe. Máme 240 lietadiel na našej flotile, sme naozaj jednou z najväčších. Minulý rok sme prepravili viac ako 60 miliónov pasažierov a toto je konštantný znak nášho rastu. Tá trajektória je tam očividná, máme 33 leteckých základní v viac ako 16 krajinách a myslím si, že pokým sa skončí táto tlačová konferencia, tak to číslo ešte privíde. I promise I will make your job easier from now onwards, okay? If you can continue, Olivia, please. Maybe a few key facts about Wizz Air this year, and I think it's important to establish exactly where we are right now. Key data here, 300,000 flights operated, 100 new routes launched, and I think this really sets the ground to tell you how much this group is dynamic and its growth is relevant in the continent. Rád by som vám predstavil aj niekoľko zaujímavých faktov o Wizz Air. Kde sa nachádzame, v akej pozícii sme. Predstavím vám to na dátach. Minulý rok sme prevádzkovali viac ako 300,000 letov, z toho 100 nových spojení. To už je len dôkaz toho, akým spôsobom dynamicky rastieme a rozvíjame sa. You can continue, Olivia. So as we look forward, and it's also important to notice that under the recent environment of, let's call it, instability in the region, Wizz Air Group has come out stronger than ever,
and we have already this year came back to this path of growth. A keď hľadíme dopredu, tak nedá sa nevšimnúť, že napriek nazvime to tak nestabilnej situácii v regióne sa Wizz Airu podarilo z tejto situácie výjsť len pozitívne a veľmi silno. To znamená, že rastieme. So not only we have this proud past of having transported a total of more than 435 million passengers throughout our history, we have this great ambition and plan, which is already materializing, of growing into what we call Wizz 500, which is a fleet program which will make us reach a total of 500 aircraft in our fleet. A nielen, že sme hrdí na našu minulosť, počas ktorej sme dokázali prepraviť viac ako 435 miliónov cestovateľov, ale pozeráme sa s veľkými ambíciami a plánmi na našu budúcnosť v rámci nášho programu Wizz 500, v rámci ktorého by sme radi rozšírili našu flotilu až na 500 lietadiel. So we plan to do this not only in volume, but in quality. So the expectation is that we can bring to the society, to the Slovak society in this case, an operation which is responsible, which is sustainable, and which is reliable. And we call this our customer first agenda. This customer first agenda has a few topics that we would like to mention in terms of priority investments that we are doing and have been doing in the company. A plánom na realizovanie tohto všetkého je nielen zameranie sa na objem, ale samozrejme aj na kvalitu. A veríme, že toto všetko prinesie výhody pre slovenskú spoločnosť tým, že budeme spoľahlivým partnerom a taktiež, že budeme prinášať udržateľnosť a na základe nášho programu zákazník je vždy na prvom mieste. A je tu niekoľko tém, ktoré by sme radi predstavili v rámci našich priorít a investícií. And that basically combines our value proposition into focusing on providing the most price-efficient traveling by flying the most efficient machine in the market, which at the same time is the one which is more environmentally efficient, and then operating on a safe and reliable environment for the population. A to kombinuje aj našu ponuku hodnoty, to znamená, že ponúkame ako ekonomicky výhodné lietanie, tak aj stroje, ktoré sú šetrné k životnému prostrediu. Tieto stroje to dokážu kombinovať. We do this by also bringing our latest investments in high-end technology. We have a whole operations group which is driven by the latest advancements in software, in artificial intelligence, which today places us at one of the most on-time performant and reliant airlines of Europe. A to nás taktiež prináša aj k najnovším investíciám v oblasti technológií. Máme na technológie software a umelú inteligenciu zvlášť divíziu a dnes sme v podstate jednou z spoločností v našom odbore na prvých miestach, ktoré dokážu zabezpečovať takýmto spôsobom spoľahlivosť. And we do this with the most efficient, fuel efficient and emissions efficient aircraft in the industry. So this means that we bring these volumes, we bring these incentives to travel, but we bring them in a socially and environmentally responsible way. A to znamená, že pôsobíme efektívne, čo sa týka spotrebovaného paliva, tak aj spálených emisí škodlivín. Sme jedným z lídrov v našom priemysle, takže je to motivácia nielen na cestovanie, ale aj na udržateľné a zodpovedné cestovanie. This is not only my statement, these are internationally recognized statements. So Wizz Air has been for consecutive years awarded as one of the most sustainable airlines, the most sustainable airline in the European and Middle East regions. A nie je to len moje tvrdenie, už niekoľko rokov po sebe naša spoločnosť Wizz Air bola ocenená ako najviac udržateľnou spoločnosťou v oblasti životného prostredia. And here we can see that this is a world ranking of environmentally sustainable airlines, and emissions-wise, indeed, this machine, the Airbus 321neo, is the best machine in the market. And we use it to operate in markets that we believe have a need for further access to air travel, and we do it in a reliable way. A tu môžete vidieť aj svetové hodnotenia alebo svetový zoznam najviac udržateľných leteckých spoločností, čo sa týka životného prostredia. Vidíme
sme tu na vrchole aj vďaka našim lietadlám, vďaka našim strojom Airbus 321 Neo je naozaj lídrom na trhu a používame to na trhoch, kde chceme aj rozšíriť poskytovanie leteckých služieb pre našich zákazníkov. And now that I've bored you all with my corporate background, the news that everybody is waiting for, Central and Eastern Europe is our DNA. It's the DNA of the Wizz Air Group. Slovakia is a region, it's a country where we have been operating for a few years, and we are very, very proud to use some of these amazing aircraft that I have been mentioning to open the Bratislava base starting from this winter. A teraz, keď som vás už naozaj unudil s mojimi korporátnymi rečami, tak prejdeme k tomu, čo vás zaujíma. A to je teda stredná a východná Európa naozaj je súčasťou našej DNA a som veľmi rád, že tu pôsobíme už pár rokov aj na Slovensku a sme hrdí, že môžeme využívať práve tieto najnovšie stroje, tieto najnovšie lietadlá na otvorenie alebo spustenie leteckej základne Wizz Airu práve tu. So as I was telling you, the number in the initial slide of the presentation will be outdated soon. So really it is a proud moment for me to be able to be here with you today, to be here with our esteemed partners of the airport team, without whose effort this would not have been possible. Appreciating so much the establishment of this partnership, taking it to the next level, starting our based operations from next November. A ako som už naznačil na začiatku, tak ten počet leteckých základní naozaj porastie a som veľmi vďačný za spoluprácu s našimi váženými partnermi z Bratislavského letiska a jeho týmu. Bez nich by to nebolo možné, preto som im veľmi vďačný aj za to, že od tohto novembra spustíme našu leteckú základňu práve tu. So I hope you are as excited as I am about this announcement, as we are. We hope the Bratislava population will receive this with the excitement that I have. And to tell you a bit more about what this indeed implies and what routes we are launching, my colleague András Sabo will kindly step in and give you a bit more information. Tak dúfam, že aj vy ste z toho nadšení, tak ako ja a rovnako nadšené bude obyvateľstvo Bratislavy. A čo to viac znamená, vám predstaví môj kolega András. So good morning and nice to meet you all. It's a pleasure to be here and to actually give you more detail. We are bringing this best machine that we have, the Airbus A321neo aircraft, here to Bratislava, effective from November 14th. We are opening this base, and this is really a game-changer aircraft in our fleet. 239 seats, 20% lower fuel burn it brings compared to the older models that we also still have a few of them in Wizz Air. 50% lower emission, much lower noise. So at the same time of growing here in Slovakia, we are bringing it with the best technology and the largest aircraft type that we have today. Dobrý deň, je pre mňa potešenie byť tu s vami. Rád by som vám teraz predstavil pár ďalších detailov o tom našom najlepšom stroji, najlepšom lietadle, ktoré máme, to je Airbus 321 Neo, ktoré tu bude mať svoju základnú od 14. novembra. Je to naozaj vec, ktorá mení pravidlá hry. Má 239 sedadiel, o 20% menej paliva spáleného, taktiež znižuje emisiu o 50%, je o mnoho tiššia, takže menej hluku. Takže nielen, že na Slovensku rastieme, ale rastieme aj vďaka tomu, že využívame tú popredné technológie a stroje. And now to give you more detail on where these two aircraft will actually fly, so let's reveal what are those routes. So it will be 12 of them, so it doesn't fit on one page. So let's start one by one. So we are opening new routes to Athens in Greece, Alicante, Spain, Barcelona, Spain, Malaga, Spain, and Basel, Switzerland. You see a few pictures on them, and obviously we are bringing them on very low fares. So we are really making these connections really accessible, both for outbound tourism and also for inbound traffic flows to Slovakia. A teraz by som mal predstavil pár ďalších detailov, čo sa týka našich lietadiel, ktoré tu budú mať základnú a budú lietať na 12 linkách. Prvou z nich budú sú Atheny, Grécko, Alicante, Španielsko, Barcelona
A toto všetko môžete to vidieť aj na obrázkoch, zároveň s veľmi nízkymi cenami leteniek, čo samozrejme sprístupňuje turistom ako slovenským letí do zahraničia, tak aj turistom, ktorí sú predsa. Continuing the list, we are opening new connection to Lamezia Terme in Italy, new connection to Naples in Italy, and Palermo in Sicily Island, Italy. A ďalej na zozname máme Lamezia Terme, tiež Taliansko, Neapol, Taliansko a Palermo na Sicílii. And finally, we don't stop here, so new connection opens to Niš in Serbia, Plovdiv in Bulgaria, Varna on the Bulgarian coast, and Oslo in Norway. A ďalej na zozname máme Niš, Tursku, Plovdiv, Bulharsku, Varna, Bulharsko, na pobreží mora, taktiež morské Oslo. With this, our network in Slovakia will really significantly expand. We are reinforcing our market position to be one of the leaders here. And altogether, we're going to have 17 routes to 10 countries. We are creating nearly 100 direct jobs with the airline by employing and using these aircraft, but multiple hundred more in associated industries. So we are bringing direct employment here into Slovakia by bringing based operation. Týmto rozširujeme našu sieť na Slovensku, expandujeme a zároveň si posilňujeme našu pozíciu na trhu ako líder. Budeme mať 17 liniek, z toho do 10 krajín. To všetko dokáže vytvoriť až 100 priamych pracovných miest a stovky ďalších pracovných miest, ktoré sú na to nepriamo napojené. And one more note about this map, that beyond these 12 routes that we announced today, we recently also announced the connection to Bucharest, Bratislava, which is actually the 13th route that we are opening this second half of this year. And it's important to highlight that Wizz Air will be serving all three main airports in Slovakia, so having a base in Bratislava, but also serving Košice and Poprad Tatry airports. A taktiež taká poznámka, ako sme mohli vidieť, tak okrem týchto 12 liniek na mape spúšťame, alebo Wizz Air spustí v tomto druhej polovici roku linku Bratislava a Bukurešť. A taktiež Wizz Air bude obsluhovať všetky tri najväčšie slovenské letiska, čiže okrem Bratislavy sú to Košice a Poprad. So if I may conclude, although I'm a bit jealous because I think Andras presented the most exciting of the slides, but let's really think about what this implies locally. So we base the two aircraft, which means immediately we start recruiting to have our crew, which are going to be based here, which I extremely hope will be 100% Slovakian, so I can have Slovak smiles serving our passengers. Dovolte mi teda zhrnúť, troška priznám sa, závidím Andrášovi, lebo on mal tie najzaujímavejšie slajdy, ale pozrieme sa teda na to, čo toto všetko implikuje alebo naznačuje. Tým, že teda budeme mať tu práve v Bratislave na Slovensku základňu, tak budeme musieť zamestnať aj ľudí, aby pôsobili ako naši zamestnanci, ako posádky. A teda veľmi dúfam, že 100% z nich, všetci z nich budú teda zo Slovenska a budú prinášať slovenské úsmevy na naše paluby. This also comes with all the services that two based aircraft require, so also stimulating indirect employment and stimulating the activity of the airport business. A toto všetko je taktiež aj spojené so službami, ktoré sú potrebné pre letecké základne lietadiel, to znamená, že služby na podporu zamestnanosti. And basically, on top of a commercial schedule that we already had serving the country, we are adding approximately 1 million seats. These are 1 million opportunities for both Slovaks and tourists to travel between these countries at the best, most competitive fares available in the market. A v podstate okrem už toho, čo máme teraz, tých letov, tak budeme mať dokopy približne 1 000 000 sedadiaľ dostupných, 1 000 000 príležitostí ako pre Slovákov, tak aj pre turistov z cudzích krajín, aby mohli
cestovať pričom za veľmi konkurenčné a veľmi výhodné ceny. So indeed, wrapping up, it's a very exciting project for us. It's a very exciting step for the group. We hope, again, that you feel this excitement of this network that we are offering the local community. And indeed, this is a strong contribution to the local economy and to the tourism development of the region. A naozaj dovolte mi teda ešte zhrnúť, sme naozaj nadšení, čo sa týka tohto projektu. Ako pre nás, tak dúfame, že to je veľkým krokom pre našu skupinu, pre našu spoločnosť a dúfame, že aj vy cítite to nadšenie, lebo určite je to veľká podpora ako ekonomiky, tak aj rozvoja miestneho turizmu. So if I may conclude, another last word of appreciation to the airport team, to our local partners, to your presence here today, to making this announcement something to be proud of. And again, thank you for your time. Thank you for having us. It's been a pleasure. And I will pass the word kindly to our esteemed airport colleagues. Takže naozaj na zhrnutie posledný krát ďakujem celému týmu Bratislavského letiska za spoluprácu, aj vám za to, že ste sem prišli, za to, že ste si našli čas, bolo to pre mňa cťou a rád by som udelil slovo nášmu partnerovi z Bratislavského letiska. Dámy a páni, ja budem samozrejme v slovenčine rozprávať, takže poprosíme prekladateľa. V prvom rade by som sa chcel naozaj úprimne poďakovať celému Wizz Air týmu, s ktorým sme túto zmenu začali plánovať samozrejme už ďaleko dopredu a boli tam viac menej tie vízie nejako nastavené a muselo sa udiať taká súhra náhod, ktoré v podstate nám zahrajú do všetkého a to je v podstate to, čo bolo stále problémom a to sú nové lietadlá. Preto sa extrémne tešíme, že Wizz Air na novú bázu poskytne nám najnovšie lietadlá, ktoré v podstate poskytujú najväčšie pohodlie pre cestujúcich a to je aj ten náš účel v podstate spohodlniť to cestovanie, priniesť krásne destinácie, ktoré naozaj ešte raz ďakujeme, lebo to je niečo, čo sme dlhodobo sa snažili o Španielsko a tieto v podstate rúty, aby boli atraktívne pre cestujúcich. Z môjho pohľadu je to skôr možno taká ešte väčšia vec. Neviem, či si uvedomujete, ale stále sme sa od začiatku hýbali okolo 2 miliónov cestujúcich. Momentálne skočíme budúci rok na 3 milióny. To je naozaj extrémny skok pre Bratislavu a Bratislava na to podľa mňa čakala od kedy bol v roku 2012 tento terminál postavený. Stále sme sa v zásade niekde hýbali takým pomalým rastom. Toto je v podstate niečo, čo Bratislavu posunie na letisko, ktoré už môže trošku byť konkurencieschopné v tomto regióne. A je to možno taký zvláštny moment, lebo neviem, či si uvedomujete, ale terminál bol postavený v roku 2012, to je 13 rokov. Dneska je 13. augusta a Wizz Air priniesol 13 liniek. Takže dúfajme, že toto je vlastne taká šťastná súhra, ktorú tú Bratislavu posunie naozaj niekam úplne inde. Pre nás je to veľká výzva samozrejme zabezpečiť to, aby tá kvalita, ktorú Wizz Air poskytuje, bola aj s nami dodržaná a viac menej, aby tí cestujúci dostávali to, za čo si zaplatia. My sa budeme snažiť naozaj ten rozvoj Bratislavského letiska posunúť ešte vyššie a ten terminál, ambícia letiska je naozaj rásť ďaleko viac a toto sú v podstate momenty, kedy tá práca z minulého roku prináša v tomto roku tie ovocie. Viete dobre, že skokovo sme začali prekonávať všetky rekordy od marca tohto roku a s Wizz Airom ako stabilným partnerom pre nás, ktorý nás podporí a podporuje v tom raste, dokážeme naozaj, myslím si, že zvládnuť nevídané veci na bratislavskom letisku. Keď sa pozriete von, toto sú presne tie veci, ktoré potrebujeme, aby tu boli tí pasažieri, aby to tu dýchalo v podstate tou cestovateľským nadšením a my budeme prinášať čo najväčšie a najlepšie služby pre vás, cestujúcich. A Wizz Air, ešte raz vravím, pre nás je to partner, ktorý nás dokáže posunúť do úplne iného levelu, akom Bratislava doteraz bola. Bratislava si myslím si, že zaslúži
si byť regionálnym silným hráčom, nakoľko vieme, že obsluhujeme aj oblasti, pre ktoré je Wizz Air domácim, dominantným prepravcom. To sú proste regióny, ako je Dunajská streda, možná prihraničné oblasti, ako je Mošo-Maďarová a podobné veci. To znamená, že toto sa budeme snažiť, aby ľudia, pre ktorých možno bola prvá voľba Viedeň alebo Budapešť, pozreli si trošku aj ponuku z Bratislavy a toto je vlastne tá vec, ktorú chceme tým cestujúcim priniesť. Ten komfort, rýchlosť obsluhy, kvalitné služby a veľmi atraktívne destinácie. To znamená, že za mňa ako letisko Bratislava naozaj veľká vďaka celému týmu Wizz Airu a veľmi sa tešíme, že Wizz Air tu bude a bude tu mať bazónne lietadlá a stávame sa súčasťou ich rodín. Thank you so much. Ďakujem veľmi pekne, má niekto nejaké otázky? Dobrý deň, ja nekratolek, keby som mohol na pána riaditeľa Dovotu, cestujúci. Aká veľká výzva je to pre infraštruktúru letiska? Pre Bratislavu, ono keď to zoberete, terminál je plánované na 5 miliónov cestujúcich. To znamená, že sme veľmi zvažovali, ako nadstaviť tie veci, aby sme zvládali tie píky hlavne, lebo jedná sa o letné mesiace, kedy vlastne teraz hľadáme rekordy a sme na 360 000 cestujúcich. My sa inšpirujeme podobnými letiskami, ktoré sú v regióne. Nám najbližšie podobné letisko je Wrocław, ktoré podobne rástlo z milióna, momentálne obsluhuje 7 miliónov cestujúcich, má veľmi podobnú infraštruktúru, dokonca iba jednu dráhu, rovnaký terminál, to znamená, že tie výzvy na to, aby sme rástli až do takýchto čísel, sú reálne. My sme už minulý rok začali pripravovať infraštruktúru a zabezpečenie toho, aby sme zvládali už toto leto. Lebo sme vedeli, že ten rast príde a to leto, keď ste videli, prechádza úplne bezproblémovo. To znamená, že ten rast, kedy bežne v zimných mesiacoch obsluhujeme 100 000 cestujúcich, v lete 350, tí ľudia, za čím je veľká vďaka, sú nadstavení na to posúvať to letisko ďalej. A myslím si, že v budúcom roku nebude problém zvládať v letných mesiacoch 500 000 cestujúcich a tým pádom znova zase posunieme to letisko na trošku väčší level. Čo sa týka tej zimy a jary, tam nie je absolútne žiadny problém z toho dôvodu, že tam ani nedosahujeme tých píkov, ktoré by sme sa mali akumulovať. Možno smiem doplniť, z pohľadu ekonomiky letiska. Ako ste videli, minulý rok v podstate dosiahli sme zisk, to znamená, že letisko je vo veľmi dobrej kondícii. Nám samozrejme narastajú mimoletecké príjmy, to je vlastne to, čo Wizz Air, v podstate aj iný prepravca vám v zásade stále hovorí, že v prípade, že vám prichádza veľa cestujúcich, úlohou letiska je v podstate zarobiť na tých vedľajších činnostiach a tým pádom vlastne zaručiť ten rast a naspäť vrátiť vlastne tie peniažky do rozvoja toho letiska, čo sa nám zatiaľ darí a myslím si, že je to udržateľné. Konkrétne číslo myslíte čoho? Nárast tržieb, aký očakávate vzhľadom na investíciu? No, je to ešte tak, ako keby momentálne to prepočítavame z toho dôvodu, že za nás tá investícia do toho rastu nie je tak veľká. To znamená, že preto viem, že tá naša infraštruktúra tento rast milión cestujúcich zvládne úplne bez problémov. To znamená, že nemáme s tým žiadny nejaký problém. Skôr bude otázka tá, keďže my máme nejakú víziu, ktorú budeme predstavovať v najbližších mesiacoch a to je to naozaj, že pokiaľ sa nám splní všetky tie veci, ktoré plánujeme, tak ten rast do 10 rokov by Bratislava mohla, teraz naozaj nechcem to nejako akože podceňovať, ale je to tak dále, vedeli by sme narast na 7 miliónov cestujúcich. A v tom prípade, ale už narážame na ten problém toho terminálu. To znamená, že my pripravíme nejakú víziu na 10-15 rokov, v prípade, že sa dostaneme na 3-4 milióny cestujúcich, čo treba urobiť, aby sme to zvládli a posunuli sa. I can comment on the second one. Let's go. So on your second question, we are not commenting today.
on the first question, I think. What was the first question? So on the Bratislava-Košice route, we are not releasing a comment today. On the first question, I think we need a repeat. Okay. No, go ahead. It's so we are bringing 2 Airbus A321neo aircraft to the country, to Bratislava Airport. This is on approximate terms a $200 million investment in aircraft, on top of bringing new employment, as mentioned before. Čo sa týka vašej druhej otázky, tak momentálne Wizz Air ju ponúkla nebude, ale čo sa týka prvej otázky, tak celková investícia do dvoch strojov do Airbusov 321, ktoré tu budú mať základnú, tak ich cena je približne $200 miliónov plus samozrejme náklady spojené so zamestnávaním. Ďakujem za otázku. Nie, tak by som poprosila našich predstaviteľov o kratší fototermín s tabulkami Novej Bratislavskej základne. Thank you. Pictures? Of course. Oh, nice. Nice. Olivia, you need Very to nice. coordinate this. Where do we go? Maybe we can call this side as well, next to it. Bad about destroying the terminal. Shall we? Podíte sem ešte. There we are. It's okay shot. November. Some of the